Úžasná vec na oddaných rodičoch je, že sú k dispozícii svojim deťom 24 hodín denne, 7 dní v týždni. Povzbudzujú ich, starajú sa o ne, alebo ich napomínajú či trestajú. To všetko pre blaho svojich detí. Tak je to aj s Bohom, tvrdí písateľ listu Hebrejom. Syn môj, nepohrdaj Pánovou výchovou, ani neklesaj, keď ťa on karhá, lebo koho Pán miluje, toho trestce a šľaha každého, koho prijíma za syna. A ktorého syna by otec nekarhal? Pravda, každá výchova v prítomnosti sa nezdá radostná, ale krušná. Neskôr však prináša upokojujúce ovocie spravodlivosti tým, ktorých ona vycvičila. Boh je dokonalý rodič a vždy koná pre naše dobro. Či už prostredníctvom napomenutia alebo povzbudenia. Boh je tu pre nás a je na nás, aby sme rozpoznali, ktoré skúsenosti môžu byť napomenutím, ktoré povzbudením a ktoré trestom. Ak je nám Boh tak úprimne oddaný, že nás robí stredobodom božského života, potom by sme sa mali snažiť urobiť z Boha stredobod našich životov. To nás neodtrháva od každodenných povinností, skôr nám to umožňuje žiť ich plnšie. Nebezpečenstvo pre všetkých povolaných do Božieho kráľovstva spočíva v tom, že si myslia, že majú veľa času, alebo že ten správny čas nie je teraz. Najprv musím toto alebo tamto vyriešiť. Ježiš však varuje, že náš čas tu je obmedzený. A ak ho nevyužijeme, môžeme zistiť, že dvere sa zatvorili. Božie zásahy do nášho života môžu byť nečakané, tvrdé, nepochopiteľné, ale vždy sledujú naše dobro.